Ahojte, tak som späť. Už natáčam druhý random vlog. No. Som chorý, ale dneska budem s Mariom. Dneska budeme natáčať spolu Fiveko, Martinko. Alebo ešte jedný videá. Máme novú sériu a to je moje reakcie na animácie. Ja som mal takú dobrú animáciu, takú nájdenú a myslím, že sa to ešte na to majú nasmeje. No hned vedľa seba bývame. Chcete vidieť, že kde bývam? No. Prosím vás, aspoň nepozerajte, dobre? Jajačík, nebudeme rozprávať, iba Mário. Lebo neviem ani moc po slovensky, iba po česky a po slovensky, ale vážte si moje videá. Nemám je až tak prespracované, furt natáčam iba na tablete. No. Nemôžeme teraz, že to musíme nejako na foťáku, že natáčať. Škoda, musíme to natáčať na mojom tabletu. Tak proste musíme tak nejako točiť. No ale ukážem vám teraz, že kde bývam. Kamera. Tuto. Vydých to dvere. Pri týchto dverách býva. Tuto ja teraz nebývam. Čo to bolo za zvukáčiky? Môj nevlastný ďačino, on to nesmí vedieť, že mám svoj vlastný, lebo potom by mne za to vynadal a potom by som musel vymazať celý channel. Počkajte, musím vysmekať. No, ale môžem vám povedať, že také neskôršie dobré ráno. Neviem, koľko je hodín, ale všetci sú teraz v škole. Ale ja proste ne, lebo ja som chorý. Do konca týždňa. No ale už to sa môžeme na sobotu a nedeľu. Lebo budú tu mať svojho dalšího kamaráta, to Lukasa. Ale musím mu iba povedať, nech bude troška pri tých mojich videách tichšie. Lebo on vždycky tak kričí. No, tak. Ale je to dobrý kamoš. Pardon.
Aj mám troška kašel. No, som tak... Moja mamina si myslí, že som furt také dobré dieťa. Ale už sa blíži moje séria natáčaní. No ale mohli by sme aj robiť také príbehy s Legom, lebo ja mám dosť veľa Lega. Aj veľa postavených aut a tak. No tak asi budeme s Lukasom a Lukas má tiež veľa toho Lega. Mám aj Lego Minecraft. Tak na budúce, keď nepríde, tak spravíme, že taký príbeh Minecraft Lego. Lebo aj taký on tam má veľa takých plošín. A ešte ja som normálne jedenkrát spravil taký dobrý svet. Ja vám môžem ukázať, že ako veľký. No, tak teraz vám počkať, pretočím iba troška kamerku. No tak takto. No, môžem vám takto ukázať. Takto. Až po tamtu. Môžem vám ukázať tak jak bol veľký ten svet. Tak už budem končiť s random vlogom, tak zatiaľ ahoj!